Ahojte, tu je znovu Kulišek a vítam vás z ďalšieho videa z novej ukážky hier a dneska je to hra menom... Mountain Blade Warband. Presne tak, som vás spoločne s Gertiem, ktorý ma nechce pustiť do svojho hnusného hradu, Ja ale ja som sa iba tam dostanem. drevorubáč, čo chceš? No inak čaute. Inak, čau. Pointa tejto hry je... Dobiť hradu. Je to niekde v stredoveku a dobývajú sa tu v stručnosti hrady. Teraz sme momentálne v online, je tu aj nejaká kampaň single playery. Kam si šiel? Ja idem brániť svoj hrad. Dobre, a pointa toho je teda, že ja, akožto útočník, dobyvateľ, musím dobiť túto Sira Martin Questa. A už presne viem, ako to urobím. Asi by som mohol vyliezť na tie hradby, že? Jediný problém je, že ak sa dostanem ku tej hodzlajke, tak neviem, ako tam mám styčiť svoju, takže aj tak neviem, ako vyhrať, ale inak je to v pohode hra. Tak, hej, Gertie. Áno, vieš o tom, že medzi typmi hier, oh my fucking goodness. Medzi typmi hier je aj typ styčení vlajky alebo niečo také. Možno, že tu na nemáš styčovať vlajku v tomto A čo tu má robiť? Ja neviem, ja sa nepýtaj. Ježiš, sú tak krivý obaja proste. Ty prdade. Aha! Ty hajzel. Aha! Oh my bože! A ideme! Do hradu, ja chcem vojsko, ja tu chcem 200 botov a idem na teba. No tak styč tú vlajku, keď si taký macher. A kde ju máš vôbec? Aha, ona je tam. Počkaj, ja by som nechcel zrovna zoskakovať, lebo to sú toľko vysoké hradby, hej, takže... Inak, ako môžete vidieť, grafika v tejto hre nie je nič moc, ale... Na zábavu rozhodne poslúči. Niko, je to hra z roku 2010. No, vede, ale chápeš. Tým obranil som... Počkaj, čo? Ja im myslím, ja som to mal na čas? Kámo, tebe tu vysí koberec. Jaký koberec? No, už tu koberec. Ty čo mi ideš prať v tom hrade, ti čo? Ty by práši všetky koberce, že tu máš. Inak tie obliehacie veže, niektoré by sa mali dať použiť. Tam tá zrovna by mala ísť a... Všetky obliehacie veže sa dajú použiť. Hej? Mhm. Len to dlho trvá, kým sa sem postavil. Hej no, kým ich tam dotlačíte, záleží koľko hráčov tu je, myslím. Hej. Ale ja som si našiel inú cestu. No, tak toto bude trvať dnes, tak tu idem radšej po tú vežu. A inak tú vežu, čo sa blíži ku tvojim hradu, vám si nevšimaj, hej. To je iba... Vieš, ako sa tá pôda otrasá, tak to veža ide sama. Ja tam vôbec nie som. Tak tá veža stojí na mieste. No, však, presne tu myslím. Petuješ? neboj sa ty ničo. What the fuck? Kde si? Máme čas, veď však pôjde. Prečo mám uprostred tvojho hradu katapult? To budem akože znútra z hradu strieľať? No? Neviem o tom, že by si také niečo robil. A vieš, keby išli fakt veľa tých vojsk, tak by si mohol. Aha, koberec. Je to bol ten koberec, kde som ja začínal? Asi. Pekne, že? Vypratí v pervole. Jo, tam tu veš utlačíš. Nie. Jo, tam si. Ježiš, aký aim CSK. Dívejte, ja stojím na mieste, on ma netrafí. Nie, akože ja by som ho trafil. Trafí, že? Tlafi, ja ťa tlafi. Tlafi. MB? Ale prosím ťa, uvedomil si, že ťa môže takto obehnúť asi v prdeli a ja si tlačím ďalej. A jak tam nemáš nejaké zápalné šipy, tak tú väžu mi nezničíš. Nejak sa tu dajú dať aj zápalné šipy, ale netuším ako. Ty kráso, normálne kebyže obliehám takéto hrác, tak tam určite budem 2 hodiny ťahať jednu väžu sám. Určite by si ho obliehal sám. No veď. A ty by si ho určite bránil sám, že? Inak toto, že sme sami je iba tým, že sme na takom prázdnom serveru, ale potom môžeme ešte skúsiť aj kde je viacej ľudí. Nech je trošku švanda, sleduj to. Ej, ona jak šlape medzi tými kolesami, tak tým ju poháňa, som zistil novú vec. Však tak sa to robilo aj v minulosti, ne? Kde si tá šlapal medzi kolesami veže? No, však to je úplne normálne. Nejak ten most sa tam spadne sám, alebo to musím ja? No, spadne sám. No, vidíš, aké je to prepracované, tá väža. Bože, ty kým to sem dotlačíš, tak ja si ešte energetiak môžem ísť. Nechceš mi ísť pomôcť? No, nie. Vieš, akože my sme ju tam dotlačili, ja si stihnem toto, počkaj, nechaj ma, či to vôbec stihnem. Tak máš ešte jednu minútu pomaly, tak mi pohne. Máš štít? Mm-mm. Tak pôjdeme 1v1. Oboja sme nahitovaní? Hej. Dobre. Každý má v sebe jeden šíp. Je tam už ten most? Jop! Bingo, idem si po teba, počkaj, čakaj na hradbách. Jo, toto je iná väža, vtedy sme museli ísť po poschodiach. Ah,
sakra. Aha. Ale jasné. Ale jasné. Kam jsi strelil? Nevím, jako to co je z kudeska, pamětaš? Myslíš v tom, co jsi byla, fakt? No, prostě v tom. Mb. Mb. Aaaa. Svítáš, dívej, já nevím, jak. Sorry. Dobre, počkej, jak vyměníme ty mi? Jop. Tak. No že, dívej, tam se jako bude, ty se spawnuješ někde těch lesů, jsi vrti, nebo já vím, kde se spawnuješ. A mně je to jedno. No to si nemůže být. Proč jsem si zobral tu vežu, čo je najďalej od toho hradu? Veď já jsem mohl být s těmi druhými. Ja. Chápeš to? Nie. Co zastane, keď ti otvorím bránu? Tak uvodím bránu, pohodě. No tak pohodě, už ti otvorím. Vážně, keď jsem na opačné straně hradu? No veď máš ju otvorenú. Ale ne, budem od tebe úprimný, zavriem ti. Mohol si tu stihnúť, akože kebyže si... Úprimný? Hej. kebyže si normálny, tak tam bežíš, kým je otvorená. Bolo asi 2 hodiny otvorená, hej. Takže ako, ale už prešli hodiny, už je zavretá, takže spolcvala. Normálne je taká nostalgia, sme sa dali na retro hry. Počujem, jak tam klikáš, takže mi asi ničíš tie dvere, čo sú do toho hradu, že? Močenie znamená slúznosť. Čo? Ja neviem, kde tie dvere boli, to je ten problém. Tu sú. Pôjde. Easy win. Jak to, že máš cheat? Čak, som dobrý. Ale ja tu. Už cheatuješ aj v tejto hre. Jau. Ty čup. Si dal si do zadku? Ja mám taktiku. Ty ma zabiješ, ja sa spavním na opačnej strane hradu, postavím si rebrík a ja som pohode. Hej, to je dobrá taktika, lenže ja som ťa ešte nezabil. Kde si zalezol si hnusak? Jo, tam si. Neže by si povedal palil, ty na každú celú chce zničiť tie dvere. Však ja nemám žiadne šipy. Ja, tak to je v pohode. Ja kým sa trafím, tak máš čas. Hej, ale tak už. No, veď za to, že to potom nejde. Dochádzajú mi šípy. Dostal si headku do hlavy, vidíš to? Ešte som si tie dvere zničil. Myslíš tie, u ktorých teraz som? Presne ty. Aj, lebo ty tam nie si. Ale ja viem, kde si ty. Ale dopr... To je akože taká... To je jasné, obyčajný podvodník, nevie vyhrávať čestne. Musí na mňa takéto finty skúšať. Ja budem chodiť s radbami a machať. Ja som povedať, že budem chodiť s mečom a machať po hradbách, nie? A povedal som, ja budem chodiť s radbami a machať po meči. Ako v pohode, no? Aj to sa dá. Nehybe sa tá väža. Ja som len paradvietný. Ale divajme sa, kto sa mi tu vlúpal. Kde tam lezeš? Jau, ty si ma trafil? Kde tam lezeš? Jak sa tam vlajka dáva? To by si to vedieť, že? Ja už to viem. Ja som sa ku nej ale nedostal, vieš? To je to urobil. Jedna rána asi dole, vieš o tom. Neskáč! Nie, ani zďaleka. Neskáč. Čo si myslíš, že keď budeš skákať, ti to pomôže? Nie, ja si myslím, že mám štít. Tam sú schody? Normálne, on si tam prirobí schody. To som asi tiež chcel prdli, že? Teraz si otvorí bránu, keby niečo. No čakám, poď. Ja budu otvára, to je parha, toto. Si hrozne predvídateľný, vieš, to je akože... Ne. Okej. Ešte jedna. Aha, ja nemám šipy, okej, utiek. Jo! Či, jak to mám obsadiť? Ja neviem, jak sa to obsadzuje. Neviem, možno to na zabitie. Ale no to. Ešte, že si taký slepý. Jau! Fakt, jak si ma trafil. Prestaneš tým štítom, hej, dobre. Prestaneš. Kde nemáš lúk? Však ho máš. Nemám. Ale máš. Kde by som ho vzal?
Teď na tebe vidím. Myslíš ty šípy, čo to mě střílaš? Hej. No dávaj, sekni si do těch dveří. Když jsem zjistil tvoju taktiku, ty chmusak. Já mám čas, víš, že ty tam jsi podal časom a nie já. Ale no tak. Já budu takto čekat prostě. Dostal, dostal. Jaha! To je tak, veš, keď je nějaký obranca chytrý. Čo na rovíš? O kom hovoríš? No, koľko je tu obrancov? Á, iba radnica. Mne sa pozrieť, že si ako si mi poškodil tie dvere hnusie. Ja je môžem aj otvoriť. Iké zašipy. Ja ich vezem. Inak vieš, že R... Daj si first person, R, kom si už daj first person. Mhm. Však to je... Normálne chytka, next gen hra. No ty kokos. Tak toto zavrem. Pojď s tým first person skúsiť jedno kolo. Dobre. S ním sa hra lepšie. No a zavede toto. Čo to tu máme? Nejaká vežička, obranná línia toto. To je doba toto. Nože dobrá, kde je tá naša Gertruda? Ty niečo kuješ, nejaké pikle, sakra, prečo je ten hrad... Nechal tie dvere otvorené. Nie, nechal. Prečo je ten hrad taký veľký? Ale viem, že už si skúšal odlákať moju pozornosť. Tým, že si ma poslal po tým dverám a odtiaľ to niekde letel šíp. Jo, poďaľ to letel šíp. Máš ten first person? Hej. Uprdeli, že? Ne, píče, nesom. Píče, píče, píče. Ne, ja. Okay. Bye bye. Maj sa. OK, čau. No. Kámo, tak to si čo zrovna toto? Ja som skatil dole, proste ma. Jakože v stredoveku, jak by sa takto obliehali hrady, že proste útočíš do ňoho a namiesto toho, aby si ho dorazil tým tvojim silným mečom, lebo ja nemám žiadnu zbroj, že keď som útočník. Tak ne, ty skočíš dole z hrady. Kukuč. Problém je, že ja nemám tu moc šipov, neviem ako ty. Ja by som si ich na tvojom meste teraz minul. Aha. A potom budeš píti. Vieš o tom, že ti dochádza čas. Vieš o tom, že máš, ti tak neviem. Takže ty máš každé kolo iné tričko. Však ja si mením vybavenie vždycky. Ježiš, to je tak slabé toto. Jak to, že ste dvaja? Čo? Vy ste dvaja? To sa nehrá. Tášak on ti ničí dvere. Počkaj, tak to tým, ne? Sabotuj ho tam. No ja nemám šipy, ja som v prdeli. No ešte lepšie. No ešte lepšie, tak vám idem aspoň naproti. Alebo neviete zničiť vlajku, ja sa musím, mne stačí iba utekať a nechať sa za... A on to možno vie? Hej, ale on to nestihne. Aj, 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 vie to, nevie to. Pekne vás zatiaľ to sledovať. Jej bože. Vám vôbec nedojde, že mám mať zabiť. Easy win, bitch. Počkaj, čo? Počkaj, čo? OK, tak on to možno vedel. Jako, jo, moja kobielka, hneď je lepšie. Kde si ty krple, ideme na nich. Na ňo. Na ňo. Juhuu! Kde takto chodili tí Tatári vtedy za starovekom Nemecku, či kde to boli. Čia? Káva, toto je ten hráč, čo to má tie hnusné dvere také, vieš? Ja už tam mám jeden rebrík. Dobre, som tu, kde si? Zdvíham rebrík. Jej, tento, aha. Ja poď, tu poď, si... Poď, poď, vieš sa, dvieš sa, dvieš sa, a idem tam aj s mojim kobylom. To neviem, či ti pôjde ísť po rebríku s koním? Ja ho to naučím, počkaj, ho tam spiatečku, píp, píp, píp. A ideme. Je. No tak. Ej, tak otvor mi bránu, ja tam musím ísť na koní. A čo som? To tu mám tie dvere sa rozbiť sám? No napríklad. Čo takto rozbiť si dvere nejaké vonku? Kde jednoduchšie? Abo ja som toho konia postavil na ten rebrík a teraz ho nemôžem zvinúť, musím ho preparkovať. Ako tvinča inde tu. Kámo, dvere za chvíľku budú, potom povolím bránu a idem si po konia. Čo sa deje? Oh, som ma. Ty sa zabil? On sa zabil. What? To tvoje, on si dal headshot? Nie, on tu není. Čo spravil? On sa zabil a potom to... Počkaj, čo zavřiť bránu? Ona je otvorená a ja som sa ani nepozrel.
Ona je celou dobu otvorená. A já tu zbytočně sekám tě dvě reku, nej. To v pohodě. Kámo, mě utěkla kobila. No, už je tu. Odtiahli mi koňa. Vládol jsem to. Počkaj. Odtiahli mi koňa, mám ho. Já už jsem to spravil. Ty jsi taký kripto, já už jsem tam mohl jít na koni, pojď. Kámo, se to, ta brána bude otvorená. No, tak nie, zavře to. On ti otvorí. Hej, myslíš? Já. Mám vámskou postavu, to by mohlo, jakož to galantný. Gentleman. Otvor. Ale ber to tak, že ty jsi tam infiltrovaný, hej? A jak otvoríš tu bránu, tak se nám tam navalí tisícky vojáků a obsadíme to, hej? V podobě mňa. On takže... Zbíjat ty dvere. Jo, ve to je, nechaj ho, nevšimaj si ho, keď se nebudu všimat, nebudu si všimat od nás. Ne, on jich zase roz, ne, on jich už rozbil, on jich už... Dávaj, pomoc, dávaj! Pomoc. Jo, čo to robíte? Otváraj, ty to dokážeš, já ti věřím. Nech si na tom. Jo, jsem tam. Yeah, čo mám robiť s tou vlajku? Obsaď to. Jako? Stoj pri nej, nie to čaká, stoj pri nej. Poď ku mne, ne? No? No? A deje sa niečo? To si ty? Nahrad ma niekto so štítom, počkaj. Poď mi s ním pomôcť. S kým? Aha, ona, dívaj, ona klesá. Ten je mŕtvý, ty feťak. On tam beha po tých hradbách. Veď je mŕtvý. A ja ho vidím, jak tam beha. Ty fetuješ? Teraz zabehol do toho hradu, má žltý štít. To jakého hradu? No, koľko tu máš hradov? Povedz mi, koľko tu máš hradov, hej? No, hľadli sme to. Jo, tíme, on je u mňa. Čo robíš, ty feťák? To si bol ty? Aha. Dobre. Kámo, poď tam dosunúť celú zväžu, keď budeme dvaja, to pôjde rýchlejšie. Počkaj, vidím si vybavenie. Zašli na vybavenie, ideme. Ó, mám najlepší štít. Poď mi pomôcť tú väžu. Počkaj, mením si vybavenie. Dávaj, čo to, ja som baba a mám to tam ptávať sám, ty si gentleman. Tak, ty si vybral, že to tam chceš ťa. A ty tam nechceš väžu? Aj však, počkaj, mením si vybavenie. Dobre, mám to. Jakože nesmie nás pozorovať, hej, takže by sme sa mali všimnúť. Čo, švihnúť. Švihnúť. Áno. Švihnúť. No tak. Popožením tie kolečka mečom. Ja teraz kebyže odpadne to kolečko a ideme od znova. To bolo jaké ústre. Laber! Ešte kúsok! Je to vôbec rýchlejšie, keď sme dvaja? Nie. A keď pôjdem to protismerovatý tam? To nemá žiadny vplyv. Dobre, už iba kúsok. Ja si idem po koňa. A on si first person nájdeme. A sakra, to je zrovna tá väža, kde ten kód nevyskočí. Proklatie, dobre. Dotáč to tam. Som musí ísť úplne hore. Počkaj, čo si robíš? Prečo tam tá väža není? Čak ja čakám tu. A čo tá väža? Ty si taký parád. Aha. Pôjde, žijem. Ja však dotlačím ju sama, však čo? Však. Sama si ju dotlačím. Ja kým ju tam dotlačím, tak aj tie dvere zničíš, hej? Však ja už som ich zničil dávno. Aha. Vieš o tom, že hlavná brána je otvorená? Serem ti na celú väžu, berem kobylu a idem. Toto vôbec vymyslel takéto pomalé väže, to má byť automatické na ďalkové rozhľadanie. Však až teraz sa otvára tý kriple jeden. Veď bola doteraz otvorená. Ej, až teraz sa osorala. Dávaj, obsazovať. Nehaj mi toho koňa! To nezrobíš. Ty si tá, to si prehnal toto. Za koňa! Aha. Jak to, ja zabijem teba, ale zabije to mňa akože. Pohode. To asi taký, tak silno fúka vietor, že ten šíp sa otočil o 180 stupňov, vieš? Ja ho odma zabil. No výborne, hlavne že tam robím skopičiny a neobsadzujeme. Tak lebo si demen dozabil si ma. Teraz mi tu zavre bránu a sme v prdeli. On je pri tej vlajke. Mám ho. Kámo, ten blázon, on zoskočil z tých hrade, iba ide po nás.
Pomoc! Máme útočit, Deon! Gerti! Čo robíš? Kámo, ty blázon. Jo, dostal okay, šipem. Okej, môžem ísť. Zomriem a budem mať nové vybavenie. To prdli. Bože, čo ty robíš? Ide po tebe? Tamo! Zap to, než to naklade vajíčka. No, jasne, slabý. Ja ťa zase najítujem a ty ho vezmeš. Ty koko, ja som ťa videl, jak si mi toho nezabil, toto si zbrehal, čo je čer. Ten to je plnávšie, ako bol tamten, kápeš to? Vieš to, že máš, vieš o tom, že máš stále minus 2 zabití? Poď do tých dverí, nie ten rybík. Tak možno minus 2 zabití. Teda minus 1. Ježiš, to nevieš rozkopnúť tie dvere. Ja keď to tu zničím, tak ako... Peťak. Chápeš, on mi pomáha z druhej strany. Ty devil. Čekaj, ja vykúkam, keď ja celý. Hlavne nenapadne. Ako, o čo sa tam snažíš? Rozbité prekliaté pancerové dvere. Ja už tam to neoplatilo bíhať, to už tu rýchlejšie aj rozbijem. Ne, veď ty si taký kreten, ja som... Za sebou tú dobu som aj nerozbil tie dvere. Však ako ty tam rozbíjaš dvere, ja som za tú dobu, čo ty si nerozbil tie dvere, ste hovorili. Ok, som tu späť, mal som plný disk a neviem, kedy mi to prestalo nahrávať, tak znova začínam, každopádne po to, čo som... Jasné, že ty už to máš, no ja ti dám, že už to máš. Počkaj, mením si vybavenie. Hej, ty si stále meníš vybavenie. Kámo, ja mám úplne najlepšie šípy, najlepšie vybavenie a najlepší look. Ja som najlepší celý, a čo? Vypadá, že by si to mal... Ani nevieš, jak sa mení, mení to vybavenie. A čo, ja to nepotrebujem, ja som taký noob. Uni. Vypadni. Uhni. Ten koň prokladý. Ja som v tom dvere. Retardovaný? Dávaj, ja ťa braním. Keby prišiel, tak mám hetku do hlavy, či vravím. No nie. Ja hned to, že si mi tam strčil tým tomu, toho koňa hlavu. On tam bol sám. Pozri, jak tu... Všimaj, jak tu zaliesol do tej skaly, hej? A druhý už sa braním, sa tu spadol tam dole. Neviem, čo si ty robil celú dobu, ale ja mám tie dvere už rozbité. Ešte nie sú tam niekedy čo. Dobre. Sú. Ideme. Hlavne nenápadne, hlavne nenápadne. Ja vyliecem na hradby, ty obsa tu. Pa. A taká otázočka, proti komu chceš bojovať? Tebe. Už ty si krivý. Ja som bol nahitovaný, už to sa neplať. Obsadil som to. Takže ak sa vám toto video z tejto hry páčilo, rozhodne dajte like, ak by ste chceli napríklad viacej videí z tejto hry a poprípadne možno aj sériu zo singleplayeru, to ešte neviem. Čo tu zase. Daj jednotku. No nie, dám jednotku. Jednotku. Viacej takýchto videí z tejto hry, tak rozhodne napíšte do komentárov a my sa zatiaľ učíme a ahoj. Ideme proti 5 botom. A nejdeme, ahoj. Okay.